Ahojte, moje meno je Joe Trendy a toto je Joe Trendy Show. Volá sa to tak preto, pretože je to moja show. OK. Koho tu dnes máme? Pil si. Čo? Pil si? OK. Skvelý začiatok. Pil si. Môžem ťa tak oslovať? Úplne v pohode, áno. Ty si rapper. Povedz nám niečo o rapovaní. Rapovanie je skladanie slov do rímov a následná interpretácia toho, aby to malo nejaký zmysel, aby to nejako aj znelo. Alebo to zmysel mať nemusí. Bože na tebe. Absolútne nerozumiem ani slovo, čo si teraz povedal. Ja sa ti ani nečudujem. Čo všetko obsahuje život rapera? Je to ten najjednoduchší život na svete? No, ak si dobrý rapper, tak máš jednoduchý život. Takže ty nie si dobrý rapper. Mám jednoduchý život. Takže si dobrý rapper. Ďakujem. Koľko je milión plus milión? Dva. Čo dva? Milióny. Pravda. Zistili sme si na teba jednu pikošku. Si zvedavý? Áno. Vraj sa doma prezliekaš za muža. Áno. Tvoja frajerka je z Košíc. Pravda. Prečo? Sa tam narodila? Ty si prečo z Kubina? Ty to nie si na to, aby si sa ma pýtal, hej? Ďakujem. Si smedný? OK, daj. Vždy, keď si smedný, neboj sa popýtať vodu. Tak. Tvoj prvý koncert hral Vec. Je tak? Opäť pravda. Povedz hlavných 1000 rozdielov medzi tebou a Rytmusom. Je z Kontrafaktu. Je z Piešťan. A to je vlastne hlavných 1000 rozdielov medzi mňou a Egom. Pýtal som sa 1000 rozdielov medzi tebou a Rytmusom. Nie Egom. Ešte raz. Čiže? Je z Kontrafaktu. Už to nechaj tak. Je z Piešťan. Už to nechaj tak. Do akého veku môže podľa teba reper repovať? Koľko chce. Úplne jedno. Aj do 60-ky? Dokedy chce. Aj do 70-ky? Keď sa mu to bude páčiť a bude mať čo povedať, tak prečo nie? Do akého veku budeš ty moderovať? Takéto pičoviny. Kebyže si prezident, koho by si dal zastreliť? Neviem, asi nikoho. Na čo by som mal dať nechvať streľovať ľudí? Máš pravomoc neobmedzenú, nie? Čak som prezident, tento človek sa mi nepáči, páči sa mi jeho dom, zastrelím ho, idem bývať do jeho domu. Priťahnuté za vlasy trochu, ale myslíš, že Kiska zabíja ľudí? Kto je Kiska? Prezident. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm. Kiska nie je prezident. Kto je prezident podľa teba? Obama. OK. Máš nejakú fóbiu? Áno. Tvoj album sa volá Hype. Hype? No, ale tam je napísané Hype. Po anglicky, hej. Čiže ty klameš svojim fanúšikom? Ako vysvetlíš to, že tvoj pes má Instagram, ako tam pridáva fotky, ako dávate filozofické popisy? Poď. Že to robím ja? To je jej Instagram. Tam nie je napísané pil si. OK, ale už ma tuším pomaly viac followerov než ty, ne? Je to pes, psi takéto veci nedokážu. Bola lajka vo vesmíre? Bola? No. Ešte niečo? Páč. Keď ti dám 500 eur, zabrecháš? Vysvetli mi kone. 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 Kone? Kone. OK, aké kone do piči? Kone. Dám ti vodu? Mohol by si už na čase. OK. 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 Díky za vodu. No, môžeme ísť ďalej? Neruším ťa? Pôjde. Ďakujem. Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Spýtaj sa ma niečo. Žena s penisom alebo muž s vagínou? Toto som nečakal. Coca-Cola alebo Pepsi? Coca-Cola. More alebo oceán? Oceán. Igor Kmeťo mladší alebo Igor Kmeťo starší? Mladší. O.J. Simpson alebo Kajínek? O.J. Simpson. OK. Je pravda, že fandíš? Kurva, fandím. Taliban alebo ISIS? Taliban. Prečo? Taliban je klasika. Klasika je Mozart. Svojím spôsobom aj Taliban.
Je podľa teba Miriam mužské meno? Po anglicky, hej. Máš rád zlato? Mhm, kto nemá rád zlato? Človek, čo je alergický na zlato? Také niečo, myslíš? Určite áno. Lutujem toho chalana. Ako vieš, že je to chalan? No, typol som si. Možno, že je to zlý typ. Môžem si pozrieť tvoj tank? To asi ťažko odvihneš, to je čisté zlato, kamarát. Ups. Odpadol ti kanon. To ti tam nejak dám, dobre? To piči. Máš raz značkové tenisky? Určite. Mám aj akože veľa značkových, ale mám aj neznačkové. Dneska máš aké? Adidasy. Boosty. Ja preferujem pohodlie. Že takýmto spôsobom chceš ukončiť reláciu. Záberom na tvoje bose nohy kúpajúce sa v nejakom vyjebanom lavore. Však to mám celú show. Čo ti k tomu poviem, bratu? Ďakujem. Ďakujem, že si ma zval do svojej relácie. Určite. To akože na to dlho nezabudnem. Vidíš? Máš zážitok.